Tak vás zdravím do ďalšieho videa a dnes sa pozrieme na najčastejšie chyby pri chudnutí. Zamerané na výživu, na stravu. Tréning je kapitola číslo 2, na to si spravíme video troška neskôr. Budem hovoriť z praxe, čo už sa týka, či sú to mladší ľudia, starší ľudia, či už to bolo spolu so závodníkmi, ktorí sa pripravovali na súťaž, alebo bežní ľudia. Pamätám si, ako na jednom výživovom kurze, na jednom z ktorých som bol, sa mi utkvela taká veta v pamäti, čo povedal ten inštruktor, alebo vlastne ten prednášajúci, že zapamätajte si jednu vec. Dokáže schudnúť aj blbec. Že každý dokáže schudnúť, je to naozaj strašne jednoduché a vždy to ľudia len komplikujú. Sú dva hlavné také dôvody, prečo ľudia nechudnú. Dva zásadné dôvody. A jeden je nevedomosť a druhý je lenivosť. Tieto dve veci sú kľúčový faktor k tomu, prečo x ľudí tápa, sú zúfalí, hľadajú skratky, šikanujú telo a nedokážu pekne, prirodzene, postupne schudnúť. A v podstate vždy, keď za mnou niekto príde, nejaký nový klient, ohľadom výživy a úpravy jedálnička a chudnutí, tak vždy to vychádza práve tady z tohoto. Takže naozaj je to tak. Zároveň ja to tým ľuďom nemám za zle, preto som rád, že si ma vyhľadali alebo po prípade sa zaujímajú, áno. Ale naozaj nepotrebujete mňa ani nikoho k tomu, aby ste schudli. To je zásadné, to je dôležité si uvedomiť. Keď už sa pozriem na tých ľudí, ktorí aspoň mali tú snahu vyhľadať nejakú pomoc, odbornú pomoc a našli si po prípade nejakého výživového poradcu alebo niekým, kto sa v tom vyzná, chodí v tom, tak chcem vám povedať jednu vec. Nech vám predpíše čokoľvek, zamyslite sa nad tým, či je to možné dlhodobo držať. A teraz hovorím o tých expertoch na keto, paleo, raf, vegán, low carb, neviem čo všetko, potom podľa krvných skupín, mesiacov v roku a rôzne typy stravovania, ktoré ja neviem čo. To je dôležité si uvedomiť, než začnete hľadať nejaké skratky a papkať oleje a prášky od rána do večera, alebo neviem čo. Či vaše telo naozaj dokáže na toto fungovať z dlhodobého hľadiska. Áno? A tu je jeden ten faktor, takzvaná adaptácia. V podstate od malička, od narodenia sa naše telo prispôsobuje, adaptuje nejakému režimu. Dám príklad, zase z praxe. Mal som súťažiaceho, alebo klidne môžeme zobrať teraz príklad mňa. Chystám sa na súťaž, zvýšim tempo. Trénujem častejšie, trénujem intenzívnejšie, viac sa hýbem, snažím sa menej jazdiť autom, celkovo proste pridám výkon, aby to telo fungovalo a pomaličky znižujem kalorické jedlá. Tým pádom krásne chudnem, všetko šlape ako má. Potom je dosúťažené, telo sa dostane do normálu, začnem jesť, samozrejme už nebudem cvičiť 7-krát do týždňa, áno? Takže zase pomaličky sa telo adaptuje, prispôsobuje na režim a samozrejme zase začne priberať. Adaptačný proces, kedy vlastne naše telo sa adaptuje, prispôsobuje na dané obdobie, respektíve reaguje na zmenu. Spravíte extrémnu zmenu. Ten moment vlastne telo začne reagovať, áno, pretože ono chce prežiť. Takže ako náhle vy jete všeličo a potom sa dáte na nejakú uhorkovú šalátovú dietu, tak samozrejme, že bude chudnúť, pretože bude v šoku, áno, zrazu budú chýbať kalórie a pôjde to dole. Potom, samozrejme, po psychickej stránke neviem, kto by vydržal na zelenej zelenine, neviem akú dobu. Samozrejme, príde únava, podráždenosť, imunita oslabne jedno s druhým. Samozrejme, človek to buď to vzdá a začne zasa normálne, áno, že kašle na diety, alebo to skončí nemocou, demotivácia a tak ďalej. Keby tu byl niekto strašne premotivovaný a stále držal, tak potom samozrejme telo sa adaptuje, prispôsobí. A čo potom? Ešte si zoberiete? Ešte. Z tej polovičky príjmu, ktorú máte, ešte zoberiete ďalšiu. Takže prosím vás, vykašlite sa na rôzne smery. Naozaj ja to nepreferujem. Podľa mňa by mal byť racionálny, zdravý úsudok pri stravovaní. Žiadne obmedzovanie sa. Proste dá sa to. Vždy sa to dá. A tu už prechádzam ku krásnym ukážkam a zároveň k nevedomosti ľuďom. Pretože naozaj poznám ľudí, ktorí chudnú na čokoládach, na Tatranka, horálkach. A poznám aj striktných ľudí, ktorí priberajú na šalátoch a orieškoch a podobných veciach. Kde je problém? Problém je jednoduchý, nevedomosť. A to už začneme. Takže vaše telo zaujíma v prvej rade energia. Pretože keď s ním niečo robíme, tak ono to potrebuje energiu. Buď ju má zo stravy, áno,
Alebo my sa snažíme docieliť pri chudnutí, aby si ubralo z vlastných tukových zásob, ktoré si naukladalo. Takže, ak máte nadbytok kalórií, samozrejme, tak kam sa budú uľažať? Do tela, áno, pretože telo si chce odložiť na horšie časy. Ak budeme v úbytku, že budeme viac spotrebovať energie ako príjmať, tak samozrejme telo odniekiaľ tú energiu musí brať, ináč by zomrelo, že? Takže bude ubrať z tukových zásob. Tu treba troška opatrne, nerobiť zbytočne veľký extrém, vždy postupne. Ja napríklad v diete jem viac ako v nejakej objemovej príprave, ale naozaj to je len o tej kombinácii tých jedál. A tu už mám ukážku. Milka, čokoláda. Toto máme 200 kalórií. Potom, čo je celkom zaujímavé, dáme si zdravú potravinu. Kešu oriešky, taká hrstička. Nie je problém toto zjesť. Úplne na počkanie. Čo to má? 20 orechov. 200 kalórií. Dve jablčka stredné. Z toho už sa celkom dá akože nájsť alebo nejaký snack. Áno. 200 kalórií, to isté. Potom tu mám dva biele jogurty nemenovaných značiek. Jeden je skyr, druhý je grécky. 200 kalórií. Zasa 200. Všetko máme 200. No a potom tu mám takovéto kombíčko. 200 kalórií. Takže, nie je v podstate jedno, či zvolíte cestu takú alebo takú. Otázka je, ako dlho dokážete fungovať na tomto a či tá dieta vaša alebo ten upravený stravací režim vo výsledku budete psychicky zvládať. Hovorím, z času na čas si treba dopriať asi aj takéto zo začiatku, ale mať to napríklad pod kontrolou, aby ten môj príjem nepresiahol. Ale potom, neviem ako vy, napríklad už ja, namiesto toho, aby som si dal 3 takéto chuťovky, ktoré mi zaberú 15 sekúnd, tak si radšej napríklad dám 2 jogurty. Alebo kýbel zeleniny. Pretože z toho sa najem. Toto je to, že ja nič nejem a priberám. A to nehovorím o olejoch ešte, maslo, vlastne tuky. Tuky majú ako jediné na gram až 9 kalórií. Bielkoviny a sacharidy majú 4, vláknina 2. To dostávame k tomu, že tuky sú najviac kalorické, ale sú veľmi dôležité. Takže to teraz neznamená, že ich dáte preč zo strany. Takže aby som sa vrátil naspäť k pointe, nevedomosť, áno. Ľudia nevedia, koľko príjmajú, čoho príjmajú, zdá im, že toho je málo, ale pritom toho je veľa. A to ešte nehovorím o sladených nápojoch, kafe, latte a podobné veci, ktoré sú kalórií v tekutej forme, ktoré dokážeme prijať extrémne, extrémne veľa. Takže toto je prvá vec, nevedomosť. Takže príjmajú oveľa viac, než si myslia, potom sú zúfali, hľadajú rôzne krvné, skupinové a neviem aké stravovanie a telo akorát rozbijú na rešeto. Namiesto toho, aby sa racionálne, zdravo, rozumne stravovali počas celého roka a pritom nerobí problém si z času na čas dodať nejaké takéto veci, pretože majú prehľad. No a potom tu máme tú lenivosť, ktorá je vlastne tady s týmto spojená, pretože ľuďom sa nechce. Nechce sa im počítať kalórie, nechcú mať prehľad, nechcú sa zaujímať, radšej skúsia nejaký stravovací smer. Ja prajem každému z vás, aby sa to mali nastavené napríklad tak ako ja, alebo moji klienti, po prípade moji kamoši, čo sme vlastne partia, že cvičíme, makáme, naše telo je adaptované na nejaký režim, fungujeme a vôbec nie je problém si zájsť na burger, na lievance, dať si cheesecake. No, jedna kamoška robí brutálne cheesecakey a je to úplne super, pretože celý týždeň fungujeme na jednotku, máme prehľad a vôbec nič sa nestane, keď si z času na čas človek niečo dobre dá. Takže nevedomosť a lenivosť, dva rozhodujúce faktory. Pritom už dnes máte krásnu aplikáciu kalorické tabulky, kde si môžete hádzať presne potraviny, všetko vám to ukazuje. Už niekto sa našiel takový kreatívny, že vám sa to snaží uľahčiť. Máte tam taký výber potravín, dokonca tam môžete si nasnímať čiarový kód a už vám to tam celé hodí. A ja nehovorím teraz, že musí človek si všetko zapísať do detailov, ale mať aspoň nejaký prehľad. Keď sa tomu budete venovať 2-3 týždne, mesiac,
uvidíte sami výsledky, bude vás to motivovať, zároveň budete mať prehľad. To znamená, že ten telefón potom môže ísť klidne bokom, ale budete mať prehľad. Zbavíte sa tej nevedomosti. A potom sa nemôže stať, že bude mať človek výčitky, keď si dá čokoládu, pretože vie, že si ju mohol dať, takže to je v poriadku. No a ďalšia vec, ktorú vlastne musím spomenúť, a tiež je to častá chyba, že ľudia chcú všetko rýchlo. A ako si vlastne nastaviť ten kalorický príjem? Pretože sa bojím, že ak by niekto pozrel toto video, tak si stiahne kalorické tabulky, tam si nastaví 1500 kalórií, do 2 týždňov sa zblázni. Takže zásadná vec, ako si nastaviť ten kalorický príjem? Bazálny metabolizmus. To je to, čo aj keby sme celý deň prespali a leželi v posteli, tak naša pečeň, plúca, mozog, srdce, každý jeden orgán vykonáva funkciu, spotrebováva energiu. Takže bazálny metabolizmus je to, čo my spálime každý jeden deň a nikdy, nikdy by sme nemali pod túto hodnotu ísť, naozaj nie. Z dlhodobého hľadiska už vôbec nie. Tam už potom riskujeme zdravotné problémy, vypadávanie vlasov, blednutie a rôzne únava, nesústredenie sa a tak ďalej. Už som sa stretol aj bohužiaľ s takými prípadmi. Takže bazálny metabolizmus dá sa vypočítať na internete. Nejaký príbežný výsledok vám to dá. Myslím si, že to môže byť celkom presné. Tých vzorcov je veľa. Potom by ste mali zohľadiť podľa toho, ako ste aktívni ľudia. Niekto má sedavú prácu, sedí, nič nerobí. Niekto od rána do večera lieta, potom si ide zacvičiť. Tieto dva príjmy musia byť úplne rozdielne nastavené. To je to, nemôže sa kamarátka porovnať s kamarátkou. Ona môže jesť čokoľvek a ja sa len pozriem na čokoládu a priberiem. No lenže ona asi troška inak funguje ako ty. Tuky sú veľmi dôležité z hormonálnej činnosti nášho tela, takže pod nejakú hranicu 30 gramov by som nikdy nešiel, nikdy, dokonca ani ja v predsúťažnej príprave neviem pod 30 gramov. Úplne v poriadku je 50, 60, 70, zasa záleží, ako ste vy ťažký. Čo sa týka hmotnosti, klidne sa pohybujte gram tukov na 1 kg vašej hmotnosti. To znamená, že 70 kg chlapec bude mať 70 gramov tukov. Áno? Alebo môžete ísť mierne pod gram 0,9, 0,8, nižšie by som nešiel. Sacharidy to je práve to, s čím sa treba hrať. Ale tiež kľudne začnite na 200, na 250, uvidíte. Dôležité je potom troška rozumnejšie zdroje, aby ste práve, ako som tu ukazoval, nie sacharid ako sacharid. Tu sa dostávam k tomu, že zemiaky sú super, pretože zemiakov je takáto halda, ryža je takáto myštička. Takže tak. A bielkoviny, keď cvičíme, je veľmi dôležitá stavebná látka. Kľudne pri chudnutí 1,5 g až 2 na kilo telesnej hmotnosti. Takže dôležité je si nastaviť nejaký rozumný príjem, držať sa a potom zároveň od neho ísť buď postupne dole, postupne hore. Nespraviť veľký skok, aj z pohľadu toho, že po psychickej stránke to človek nevydrží a preto krachujú všetky tie diety uhorkové, paleo, keto, neviem čo, pretože človek nedokáže tak vydržať, telo sa ozve, chýbajú potom dané živiny a je to celé zle. Takže naozaj chudnutie je jednoduché, stačí k tomu len rozumne pristupovať, nech to má hlavu a petu a nehľadať nejaké zbytočné komplikácie, skratky, spalovače a neviem, aké zázračné veci, ale takisto nemusíte ani od rána do večera jesť zeleninu na vode. Ja by som mohol o tomto rozprávať veľmi dlho, lebo som sa stretol už s rôznymi prípadmi. Nechcem robiť veľmi dlhé videá, lebo viem, že neviem, či by to ľudia pozerali. Takže aspoň takto, radšej potom spravím ešte nejaké ďalšie, keby vám niečo nebolo jasné. Môžete napísať do komentára ďalšie video, ktoré pripravím na túto tému, buď ohľadom tréningu. Pretože aj na tom sa niekedy smiem. Zároveň tým ľuďom rozumiem, že ja som tiež nevedel, tiež som to komplikoval jedno s druhým. Takže postupom rokov, ako sa tomu venujem, vzdelávam sa v tom, navštevujem XY kurzov, utrácam za to peniaze každý rok, tak mi to otvára oči a naozaj sa na to už pozerám z takého nadhľadu a je to strašne jednoduché a smiešné. Ale viem, že som to tak nevnímal, ako to vnímam teraz. To isté sa týka aj tréningov, takže chcem vám som takúto formou niečo odovzdať.
Takže skúste si tie kalorické tabulky stiahnuť. 2-3 dní tomu obetujte, nebuďte leniví. Zapíšte si tie jedlá, samozrejme treba to vážiť, áno, pretože aj keď vám niekto odozdá jedálniček bez hmotnostných údajov, tak to môžete hodiť do koša, hneď na šupu. Ak ste sa stretli s nejakým takým výživovým poradcom, tak super, to ste vyhrali. Dokiaľ sa neváži, nezapísuje, tak sa len bude typovať, vždy sa bude typovať. A potom práve sú ľudia zúfali, neveria tomu a hľadajú v horoskopoch ideálne stravovanie. Takže treba vážiť a za tie 2-3 dní uvidíte, ako to vyzerá vôbec. Jedzte tak, ako ste jedli doteraz, len si to zapíšte. A možno fakt zistíte, že napriek tomu, že skoro nič nejete, tak prijímate takové množstvo kalórií, ktoré nemáte šancu vydať. A to nehovorím o tom, že dnes celkovo celá doba všetko speje tým smerom. Naozaj, bude to iba horšie, pretože čím dál viacej sedíme, kedysi sa robilo v poľnohospodárstve, na poliach, ľudia behali hore, dole, jazdili na bicykloch a zároveň v potravinách nebol taký výber sladkosti a týchto hlúpostí, keď to tak poviem. No, ľudia si pestovali na zahrádke a podobne. Dnes čím dál viac sedíme, máme menší výdaj, jazdíme všade auto, mestské hromadné dopravy, bicykel už polovička z vás nepoužíva, sotva je chodiť. A zároveň máme taký výber takových jedál, ktoré sú objemovo veľmi malé a kaloricky veľmi objemné. Tyčinky rôzne, neviem čo všetko, je toho naozaj strašne veľa, ochutené, vychutené, všetko, koláčiky, jogurty, presladené, všetko je super, strašne moc to chutí. Ale to je v poriadku, pretože ja si dám tiež rád čokoládu, takisto si dám rád nachos, alebo neviem čo, popcorn, z času na čas nejaký burger, takovéto prasačinky. Ale tí ľudia, ktorí v tom nemajú prehľad a tá doba naozaj smeruje týmto smerom, tak vždy pôjde k tej obezite. Potom samozrejme nehovorím ešte o tej tekutej forme, energeťaky, sladené nápoje, latéčka rôzne, aj tie džusiky, neviem čo všetko, to vlastne spadá aj pod tú lenivosť, že je oveľa jednoduchšie si niečo kúpiť, niečo malé, chutné, než aby som si niečo chutné pripravil. Takže tak, ak by vás niečo zaujímalo, kľudne mi napíšte do komentára na Instagrame, kdekoľvek, rád vám pomôžem. Budú ďalšie videá, teraz chystám postrihať video s Katkou, čo sa týka tréningu a cvikov na stehna. A bude toho veľa. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak poznáte niekoho, kto blúdi a potrebuje to takto hrsnúť do tváre, aby sa uvedomil, tak mu to prosím vás pošlite. Budem rád za každé zdieľanie. No a na záver už len poviem, že naozaj je to na vás, aké si to spravíte. Buď budete v diete praskať, ako ste plní, alebo budete umierať hladom. Alebo si občas doprejete, ale zároveň to budete mať pod kontrolou. Niekedy aj to zdravé sa nemusí zdať a môže to mať kopu kalórií. Takže majte sa.